Dnes máme hostia. Týmto hosťom som stretol na dávno odprávanej ceste, ktorú sme tu organizovali na Sliači, Brandon Base. Tam sme sa stretli, podali sme si ruky, padli sme si do náručia, dotýkali sme si CDčka. Aj ona natočila CDčko. A to nie je len to, že dnes nám porozpráva veľmi zaujímavá osobnosť, ktorý sa dokázal postaviť na nohy. Človek, ktorý za veľmi krátku dobu spravil obrovský kus práce na sebe. Založil niekoľko spoločností, ktorý môže byť nám všetkým vzorom a príkladom. Dámy a páni, dovolte mi privítať pani Moniku Jakubecovú. Ďakujem pekne a bude sa čítať. Ale ešte skôr, ako nám Monika povie pár milých slov, budem spávať, pretože hneď po prečítaní ona nastúpi, preto som ju predstavil skôr, ale naša dvorná čitateľka, pani Tina, číta niečo z jej taký úvod na celú prednášku. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý večer. Dnes čítala zo pár pani Moniky, ktoré majú nadpis Úspech a šťastie na dosah. O tom, ako dosiahnuť úspech a tým aj šťastie, sa napísalo u väčšina obchodných firm svojich zamestnancov pravidelne školí, ako majú dosiahnuť úspech vo svojom odbore. V podstate polovica autorkyného CDčka s názvom Zresetujte svoju myseľ, reštart nestačí, je tiež o tom, ako viedli Moniku ďalej na ceste jej úspechu. Tak potom, o čom bude táto nášť? O čom bude Monika hodinu rozprávať? Môže. Jedna vec je vedieť, ako byť úspešný. Poznáte schody, čiže prvky, ktoré vás tam dovedú. Niekedy je to náročné, občas sa človek na ceste zastaví, ale ak vytrvá, dostane sa na vrchol a je šťastný. Lenže prečo je to tak? Dali ste si túto otázku? Ako to celé funguje? Sú totiž ľudia, ktorí úspech dosiahnu, ale neskôr padnú. A v tom lepšom prípade začnú odznova. Sú aj takí, ktorí sa vyštverajú až na vrchol a zostanú tam bez akéhokoľvek balansovania. Ich život je šťastný a dosahujú úspechy. Zaujímalo vás niekedy, ako sa to celé deje? Že za technickými postupmi musí predsa len niečo byť? Veď sú ľudia, ktorí nechodili na manažerské kurzy, ktorí nečítali knihy o osobnom rozvoji a predsa je ich život šťastný a v práci dosahujú úspech. Autorku tieto otázky zaujímali. Chcela vedieť, ako to celé funguje. Lebo ak chápete princíp fungovania, prestávate ktorá vykonáva nalinajkované inštrukcie. Ak chápete podstatu, dokážete nájsť aj iné formy a cesty, ako sa dostať na vrchol. Ak princíp príjmajú slova neexistuje, nedá, neviem, nedokážem to a všetky ďalšie nie. Úspech. Čo si predstavujete pod slovom úspech? Skúste definovať. Úspech je dosiahnuť niečo? Čo potom chcete dosiahnuť? Peniaze? To je úspech. Bohatstvo? To je úspech. Aby vám tlieskali? Aby vás uznávali? To je úspech. Pre vás znamená úspech. Pokiaľ neviete definovať, čo pre vás znamená úspech, dovtedy sa nečudujte, že sa necítite šťastní.
A prečo hovorí Monika o šťastí? Ak v hĺbke duše dosiahnete šťastie, úspech, ktorý hľadá, prichádza s ním. A preto by ste mali naháňať úspech, ale mali by ste chcieť byť šťastní. Tak sa na to pozrite, čo je šťastie. Kedy ste šťastní? Zamyslite sa. Kedy preciťujete, alebo ste preciťovali šťastie? Pomyslite teraz každý na jednu udalosť vo vašom živote, kedy ste sa cítili byť šťastní. Skúste si ju pripomenúť. Pripomenuli ste si? A teraz sa spýtajte sami seba. Má táto šťastná chvíľa niečo spoločné s úspechom? Už chápete, prečo sa bavíme v prvom rade o šťastí a až potom o úspechu? Ak dosiahnete úspech a ste z toho šťastní, čo myslíte? Bude to fungovať aj opačne? Ak budete šťastní, dostaví sa úspech? O čom to hovorím? Možno si pomyslíte, že tá Monika to má ako si pomýlené. Aké šťastie, veď vy potrebujete peniaze, auto, dom, kariéru, lásku. Už dobre, dám vám trochu času, aby ste sa znovu zamysleli, ako súvisí šťastie s peniazmi, domom, autom a kariérou. Pripomeňte si tú šťastnú chvíľu, na ktorú ste pred chvíľou mysleli. Precíťte tú situáciu, kedy ste boli naozaj, ale naozaj veľmi šťastní. Budem trochu ticho, aby ste si danú chvíľu naplno vedeli pripomenúť. V poriadku. A teraz sa vrátime späť k šťastiu a k tomu, ako súvisí s peniazmi. Prosím, dávajte dobrý pozor, lebo je to také jednoduché, že sa vám to môže zdať až príliš zložité. A pokračuje Monika. Ďakujem veľmi pekne a musím sa čestne priznať, že som mala pripravené, ako začnem toto stretnutie, ako presne nadviažem, ale celý čas, neviem, či ste si všimli, ja som sa tu usmievala ako slnečko, nádherne čítate. A musím sa priznať, 3 CD-čka už som vydala a z toho prvé 2 som nahovorila ja. Takže ten, kto počul vás a potom prípadne bude počuť toto CD, tak bude sklamaný, lebo môj hlboký hlas sa vôbec nedá porovnať s vašim prekrásnym hlasom. Ďakujem veľmi pekne za tento prednes. Takže asi by sme mohli pokračovať. Ja by som toto tu vám ukázala. Je to nosná veta môjho CD, ktoré je v podstate druhé v poradí. Úspech a šťastie na dosah. A keď som nahrávala toto druhé CD, tak keď sme skončili, zvukár, ktorého som sa spýtala, on tiež tento text videl prvýkrát, tak sme sa rozprávali a on hovorí, že no ale Monika, vy ste mali robiť besedy na túto tému. A hovorím, nerozumiem tomu, všetko je tu nahovorené, všetko je tu vysvetlené, na čo by som tie ešte k tomu nejaké ďalšie besedovanie. A on povedal, že ale áno, že ľudí to zaujíma, buď majú vlastné skúsenosti, alebo z toho, čo počujú prvýkrát, sa zamyslia a majú otázky. Takže toto je historicky prvé stretnutie na túto tému a som veľmi vďačná a rada, že som tu a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A toľko krásneho som počula, že o sebe, že asi máte veľké očakávanie, tak snažiť vás nesklamať. Ono najlepšie je nemať očakávania, lebo potom neviete sa sklamať. Zmeny vo vašom živote prídu tak rýchlo, aká silná je vaša viera a aká je miera vašej schopnosti dovoliť si hojnosť, šťastie a úspech. Dodnes, keď tu prečítam toho, mierne pozastavím sa nad tým, pretože je to tak silná, tak hlboká veta, že dodnes ma rozkýve. Ono totiž toto CD vzniklo za veľmi zvláštnych okolností. Nebudem vám
prezrádzať. Je to popísané v mojej knihe, ktorú som teraz napísala. Ešte nie je vydaná, práve je v procese. Takže tam, ak by vás to zaujímalo, môžete sa dočítať. Dobre, ja by som sa chcela vrátiť k tomu, že či ste si, je veľmi, veľmi podstatné, aby ste si všetci pripomenuli aspoň jeden pocit. Na CD-čku píšem, tam vyslovene sa zastavujem, aby ste si zoznam urobili. Dnes si urobme to, aby ste si pripomenuli len aspoň jednu situáciu. Každý si pripomenul, kto nie. Počkáme. Každý si pripomenul ten jeden pocit, ktorý prežil taký ten úplne hlboké šťastie. Máte to? Áno, určite každý, pretože nadviažeme na to, na tento pocit. A chcem sa vás spýtať, čo ste prežívali? Ja vrátim, vidím, že to opisujete, ja sa vrátim, ale potrebujem niečo kresliť. Keď si zavriete oči teraz a spomeniete si na ten pocit toho šťastia, niekomu sa narodilo dieťa, niekto zažil prvý bosk, niekto prežil havárku, rôzne zamilovanosť, to je asi najlepšie, čo snáď každý prežil, ten pocit šťastia. Ak si to pripomeniete, viete mi povedať asi, ako sa vtedy ten človek cíti, ako ste sa vycítili? Kto má odvahu povedať aspoň zo pár? Ako? Nadšenie. Není zlá odpoveď, takže kľudne môžete hovoriť. Čo ešte? Príjemne. Čo ešte? Blaženie. Spokojne. Viete si pripomenúť ten pocit, ja mám asi toto najlepšie prirodzené, keď ste fakt ale veľmi boli milovaní. Keď ste cítili, že svet je gombička, že všetko dokážete. Pamätáte si ešte ten pocit? Jak keby ste lietali. A tu je to. A môžeme skončiť prednášku. Neviem, či poznáte to, že všetko prúdi a všetko je energia. Kto to počuje prvýkrát dnes? Vtedy, keď sme úplne, ale že úplne šťastní, tak sa vezieme akoby na takej vlne, v takej, čo nás unáša, akoby naozaj, keby človek rozprestrel krídla, tak veľmi dobre to znázorňuje Titanic, že? Proste lietam, proste som tak blažená, hej, ten pocit. A to je presne to, že vás unáša energia, ktorá je pozitívna. Vlastne sme na dobrom mieste, že? Pozitívna. Pretože vaša duša sa vtedy rozpína, otvára sa a preciťuje celú vašu bytosť, je šťastná. A vtedy, keď prežívate tento pocit, vtedy hocičo, keď si prajete, hocičo, keď začnete robiť, čuduj sa svete, darí sa vám. Zažili ste to? Proste darí sa, lebo ste šťastní a všetko, čo sa dotknete, sa stáva zlatom. A to je presne o tom, že tá energia vás unáša a prináša bližšie a rýchlejšie k tomu, čo chcete dosiahnuť. A preto a takýmto spôsobom súvisí šťastie s úspechom. Predstavte si teraz ako vrstvy túto energetickú hladinu, že toto je rýchle prúdenie, akoby, tu ste najšťastnejší, toto je už pomalšie a toto je už akoby taká stagnácia. A toto je, tu by sme mohli aj nejak tých panáčikov nakresliť, že keď ste niekde veľmi dole a veľmi sa vám nedarí, proste ste nešťastní a máte zlé pocity, tak ako by ste boli niekde tu dole. Nedarí sa vám, všetko, deň blbec, či jak sa tomu hovorí, že ráno vstanete a už je zle. Človek prežije tak, že vie, že dneska by som nemala nič robiť, len prespať, lebo nič sa mi nedarí. A v podstate človek vtedy prežíva tieto spodné vlny, pretože tieto vyššie energie sú tie, ktoré sú šťastné. A to je celá veda, tu aj na CD-čku hovorím, že to je všetko. V podstate vy, keď sa dostanete do stavu šťastia, tak dosiahnete aj úspech. A
Tu by sme mohli skončiť, len asi by ste boli sklamaní, pretože nedostávate návody. A veľa ľudí má rado návody, že ako to mám dosiahnuť, lebo ľudia rozprávajú o meditáciách a mám sa uvoľniť a ja tam nič nevidím a iní majú zážitky a podobne. Tak takisto som vám prišla teda povedať, v čom môže byť ten blok? Prečo nie všetci sú tu? Ako sme mali v čítaní to, že niektorí ľudia sa naučia tie techniky, ako byť úspešní, ale sú ľudia, ktorí sa tam dostanú bez toho, že by sa fakt niečo učili. Ale to sú tí ľudia, ktorí sa naozaj vedia tešiť z maličkosti, ktorí celý život žijú v láske, v porozumení a v šťastí. A keď aj sa stanú nejaké problémy alebo situácie, výzvy, ale prekonávajú ich veľmi rýchlo a zase sa dostávajú na tú toreň. To je to permanentné šťastie, či sa to vôbec dá dosiahnuť. A keď tam nie sme, tak akým spôsobom sa to... Ja to teraz vrátim, aby ste si to zapamätali. Prvé najdôležitejšie je, o tom vám nechcem rozprávať, čo určite všetci viete, počuli ste, šuchlo sa to okolo vás, to je zákon príťažlivosti. Čo si prajem, čo si myslím, to sa mi vtiahne do svojho života. To ste určite počuli, kto o tom nepočul? Nemusíme o tom hovoriť. Ale o čom sa možno hovorí menej, je to, že to, čo si prajete, to si treba aj dovoliť. Ja by som sa vás chcela spýtať, čo si myslíte? Čo znamená pojem dovoliť si úspech, dovoliť si kariéru, dovoliť si auto veľké? Čo si myslíte? Čo to znamená? Či sa mám rád? Či sa mám rád? Či si to zaslúžim. Či si to zaslúžim? Nie je zlá odpoveď. Nechať to, aby to k nám prišlo. Ešte raz? Nechať to, aby to k nám prišlo. Nechať to. Ale ako to nechať? Dovoliť, aby to prišlo. Dovoliť. Čo znamená dovoliť si? Hej, ako? Vedieť, že mám na to nárok. Vedieť, že mám na to nárok. Ďalej? Nie je zlá odpoveď, takže nebudeme vyhodnocovať. Čo si vymyslíte? Dobre. Dovoliť si šťastie, úspech a tak ďalej je uveriť tomu a očakávať to. Poviem vám príklad. Naučili ste sa na pozitívnom myslení, že si musíte dávať veľké ciele a vizualizovať to. Je tak? Počuli ste už o tom. Máte príjem dôchodku 200 eur, 250 alebo viac menej, neviem. A vy si poviete, že a teraz si vizualizujem a budem predstavovať, že a bývate v malom nejakom činžiaku a poviete si, že a teraz budem mať, si predstavím do roka veľký rodinný dom. Dovoliť si znamená, že tomu aj uveríte. A veľmi vysoké percento asi sami zodpoviete to, že asi tomu neverí. Proste povedali mi, že si to mám vystrihnúť, nalepiť, ale kde na to ja zoberiem? Kto mi to daruje? Hej? Čiže ľudia zásadne častokrát neveria tomu, čo by si prijali. Lebo je rozdiel, chcel by som, chcem. No, v tom je obrovský rozdiel. To je zákon. Chcel by som a chcem. Čo všetko by sme chceli. Ale čo je to, čo naozaj chceme? A potom uveriť tomu a potom to očakávať. A o tom by som teraz mohla dlho rozprávať, ale myslím si, že tieto definície si sami viete doma rozobrať. Proste dávať si buď najprv menšie ciele, ktoré naozaj hneď splniť a očakávate ich. Čiže ja ich volám kilometrovníky, pretože keď si dáte jeden veľký cieľ a dlho trvá, kým sa to splní a dlho trvá prečo? Pretože možno ste ešte v tejto hladine a nie tu, lebo čím vyššie, to vám musím povedať, čím vyššie ste a čím častejšie ste v tom bude šťastia, tým rýchlejšie sa vám manifestujú vaše myšlienky.
Musím povedať, že naozaj niekedy je to šokujúce, že za niekoľko hodín sa vám udejú prianie. Takže čím nižšie ste o to, alebo čím ste v týchto energiách, kde dlhšie trvá, tým viac sa stráca tá viera. A práve preto sú veľmi dôležité tie kilometrovníky, že dám si menší cieľ a keď ho dosiahnem, tak mi to upevní moju vieru. A idem ďalej, zase si dám ďalší cieľ, trošku väčší a tak ďalej a dostanem sa k tomu. Dobre, takže to je dovoliť si. Druhé také, ja to na CD-čku nazývam, že tajomstvo, ako zostať vlastne v prúde tohto permanentného šťastia k tomu, aby ste ten úspech sústavne mali. Tak druhým takým tajomstvom je, čo si prajete. A to je presne to pozitívne očakávanie a pozitívne priania. A tiež to odznelo, že nechcem, nemôžem sa vytratiť zo slovníka. A toto je veľmi, veľmi zaujímavá téma. Mám to rada, pretože neviem, či o tom viete, ale pred 3000 rokmi neexistovali také slova, je to dokázané, neexistovali také slova, že záporné. Neviem, nechcem, nemôžem, nedá sa, nie. Neexistovali tie slova. To znamená, že ja sa priznám, ja som si to CD cestoval sem, lebo vyše 2 hodiny som sem cestovala z Dunajskej Stredy a vypočula som si teda, ja sama som sa usmievala na tom, že čo tam je. Je tam taký príklad, ktorý vám hneď poviem, len vysvetlím, čo to znamená pozitívne si prijať. Keď si prajeme, tak to naše prianie vyjadríme v pozitívnom postavení. Napríklad, čo by ste si prijali okrem dom, byt, čo ešte? Zdravie, vzťahy, partnerstvo, čo ešte? Plat, čo ešte? Obchod? Pokoj. Je pokoj. Hocičo môžeme teraz do toho slovíčka dať. Môžeme dať zdravie, alebo môžeme dať bývanie, to je jedno. A teraz tie afirmácie, to asi viete, čo je afirmácie. To je to pozitívne vyjadrenie toho, čo chceme, a to si stále hovoríme. A tie veľmi, veľmi dôležité je, ako ich napíšete. Napríklad, samozrejme už tam hneď vyskakuje, že chcel by som mať. Čiže nie chcel by som mať, áno. Dokonca ani nie chcem mať. Pretože vy keď si prajete chcem mať, tak si prajete to, že chcete mať. A ráno sa zajtra zobudíte a zase len chcete. Lebo si prajete to, že chcete a nie to, že máte. Hej, ale to už predbieham. Čiže nehovoríme si, že nie som chorá, ale som zdravá. Presne tak. Nechcem mať, napríklad u žien, to je veľmi časté, žena sa rozvedie, má veľmi zlý vzťah, napríklad má alkoholika manžela, podarí sa jej rozviesť, už tu sa môžeme zastaviť, čiže ona si dovolí byť šťastná, čiže sa rozvedie. A čo si sústavne hovorí? Nechcem mať ďalšieho partnera, ktorý by ma bil, ktorý by si ma nevážil a tak ďalej. Čiže čo ona robí? Do univerza posiela žiadosť, keďže neexistuje nechcem, posiela to, že chcem mať alkoholika muža. Čo sa udeje? Vydá sa alebo má partnera a tento program sa jej točí možno už pri 3. manželstve. Je tak? Poznáte takýchto ľudí, čo majú rovnakých partnerov? Pretože ten program nezrušili a vysielajú žiadosť ten istý. Veľmi dobrý príklad, som sa tak zasmiala tiež. Prajete si, a to vám poviem neskôr, to je veľmi dobrý príklad, keď na jednej strane si prajete veľký dom, ale nechcete bývať, napríklad, Bože, daj mi prosím ťa veľký dom, veľmi si to prajem, ale nechcem bývať v garzonke. Čo do univerza príde? Áno, a splní sa to. Viete ako? Príde do činžiaku, do veľkého domu, do garzonky.
presne to človek dostane, čo si žiada. Čiže prvé tajomstvo bolo, ako sa dostať naozaj k tomu permanentnému šťastiu a tým k úspechu, je, aby sme si dovolili to, čo si prajeme, a to je dosť závažné. Dosť závažné, pretože niekomu možno trvá 10 ročia, kým pochopí, že si dovolí byť šťastný. Veľa ľudí, odznelo to, že partnerstva, veľa ľudí sú v partnerských vzťahoch kvôli tomu, že si myslí, že si nezaslúži byť šťastným. A dovoliť si šťastie a možno na úkor toho, že sa rozvedie a možno treba riešiť deti alebo majetok, dovoliť si je veľmi, veľmi náročné. No a keď už si dovolí, tak je veľmi dôležité, čo si praje. Čiže pozitívne. A potom, čo je dôležité, že ako si praje, čiže to je taká tretie akoby tajomstvo, ako si praje. A tu sa vraciam k tomu, čo som predbiehala, že chcel by som mať alebo chcem mať. Čiže neprajeme si tak, že chcel by som mať, ani to, že chcem mať dokonca. Ale ako si prajeme? Mám. Výborne. Čiže to je tak dôležité, prečo mám, že to si zaslúži asi ďalší nákres, ale zase by som len predbiehala. Takže mám, to vám nakreslím neskôr. Lebo to súvisí, to jedno s druhým totiž to súvisí, všetko spolu. Mám červené auto značky Chevrolet, mám štihlú postavu, mám to a to, mám partnera, ktorého milujem a on miluje mňa a tak ďalej. Čo je ale veľmi dôležité, ako si prijať, nie len to, že vyjadrujem, že dnes mám, ale priradím k tomu aj pocit. Pretože hybnou silou všetkých splnených prianí je pocit. A veľmi dobre to tam tá Monika hovorí na CD-čku, fakt. Lepší príklad si neviem ani predstaviť, keď si večer klaknete k posteli alebo iným spôsobom začnete prosiť vyššiu inteligenciu alebo Boha. Bože dobrý, a všetko splníte tak, ako má byť. Daj mi, prosím ťa, vyšší plat. Mám a vizualizujete si, že máte vyšší plat. Proste splníte všetky tie podmienky, dovolíte si ten vyšší plat, predstavujete sa, že už ste dostali na papieri, že sa vám zvyšuje plat, pôjdete spať a ráno sa zobudíte s pocitom, že ježiš, ten šéf je taký debil, ten mi to určite nedá. Čiže vy protiklady prinášate. Na jednej strane chcete, ale na druhej strane nie ste presvedčení, o tom sme hovorili na začiatku. Ale v podstate to znamená, že vy vysielate zase hore na jednej žiadosti dve veci. To bolo to isté ako veľký byt v Garzonke, že? Čiže chcem veľký plat a šéf mi ho nedá, hej? Určite mi ho nedá. A otázne je, možno prešlo 8 hodín, otázne je, že čo vám univerzum z toho splní. Niečo splní. Na čo častejšie myslíme? Na čo myslíme a? Nebol silnejší pocit. Výborne. Kde je silnejší pocit? Pretože pocity sú tie, ktoré vás privedú k úspechu. A zase sme tu. Ak prežívate dokonalé šťastie, váš pocit je dokonale šťastný a ten pocit dokáže urobiť to, že vás rýchlejšie dovedie tam, kde sa chcete dostať. Čiže ak si aj do jednej žiadosti dáte rôzne veci, kde prežívate silnejšie pocity, tie sa vám splnia. Bohužiaľ, priemerne vo väčšiny ľudí sa tie negatívne pocity prehlbujú hlbšie. Hej, hnev na toho šéfa napríklad, hnev na bývalého manžela, hnev na suseda a tieto pocity idú hlbšie ako tie šťastné kvôli tomu, že si ich častokrát naozaj nepripúšťame
nechceme, neveríme tomu, nedovolíme si to. Lebo naozaj tam je najväčší často kameň úrazu, že si to nedovolíme. A k tomu, ako si prijať, je jedna taká pikoška, ktorú ja som tiež, nie je to z mojej hlavy, priznám sa, škoda. Jeden príbeh, ktorý, keď som ja ho prvýkrát počula, tak som sa tak tiež tak zamyslela, že wow, že naozaj. Viete, čo znamená slovo amen, že? Čo znamená slovo, viete? Nie. Stane sa. Stane sa, je tak, ako by to... Proste je tak, nech sa tak stane. Alebo stalo sa, alebo stane sa. A amen sa používa na konci modlitby. Amen sa používa na konci modlitby, čiže veriaci človek, či už v kostole, alebo pri posteli a klačí a prosí, odzrepoce si svoje, teda to, čo si praje, aj keď teda podľa toho naučeného, ako aj dokonca to precíti a povie amen. To znamená, že vysiela Bohu, univerzu, zdroju, ako to chcete nazvať, svoju žiadosť tým, že tu je koniec. Proste toto, Bože, mi daj, toto prosím. Ale viete, čo je sranda? Že není slovo spúšťacie. Není slovo štart. Není gombík, není slovíčko, ktoré by zobudilo tam toho hore, že počúvaj, teraz začínam. Viete, čo to znamená? Každá myšlienka po slove amen je ďalšia žiadosť. Teraz si predstavte, že niekto poprosí. Zoberme. Kostol je najlepší na prirovnanie. Niekto príde do kostola, úprimne, z celého srdca prosí. Prosím ťa, Pane Bože, chodím sem každý deň, každú nedeľu, toto a toto robím. Daj, aby moje manželstvo bolo zdravé. Proste všetky tie pokyny, ktoré aj úprimne, fakt to úprimne cíti, že áno, chcem zlepšiť svoje manželstvo. Povie áno. Vyjde z kostola a povie si, Ježiš, ten debil zase príde ožratý, ja mu musím variť. To je taký kreten. A hovorí si, hej, proste v momente, keď sme povedali amen, začína nová modlitba. A preto musíme permanentne byť v pozitívnom naladení, byť šťastný, dovoliť si to šťastie. Pretože potom zase univerzum nevie teraz, čo chcete, toto alebo tamto. Rozumiete mi? Toto bolo pre mňa obrovské také, že a naozaj, keby sme mali taký gombík, že no a teraz, Pán Božko, teraz ma počúvaj, lebo toto chcem, tamto, čo som povedala, to nechcem, to len tak, toto neexistuje. Toto univerzum, proste tá energia prúdi. Ona neobchádza, že aha, teraz toto nie. Ona stále prúdi. Otázne je, že v ktorej hladine ste. A teraz prichádzam vlastne k tomu, čo bolo ďalšie také obrovské poznanie. A keď nič iné si z dnešného večera nezoberiete domov, myslím si, že toto je takéto najzávažnejšie, ktoré by bolo dobré, keby sa niekde uložilo. Pretože to, ako byť stále v tom pozitívnom naladení a dovoliť si veci a očakávať. K tomu sa dá jednou cestou veľmi dobre dostať. Hlavne keď si to uvedomíme a potom pracne to začneme. Není to zo dňa na deň. Zajtra sa nezobudíte s tým, že ste sa zmenili. Najprv si to treba uvedomiť, dneska si to ukážeme a od dneska večera na tom pracovať. Počuli ste už o tom, že naše myšlienky dneška sú že myšlienkami dnes tvoríme svoju budúcnosť. Počuli ste už tieto vety, hej? Že dnes tvoríme svoju budúcnosť. Preto sme si hovorili, že dnes, čo si prajeme, tak hovoríme, že mám
Ale prečo je tomu tak? Predstavte si, ja to naschvál budem kresliť sem. Alebo ak bude treba, tak to nevadí, keď ti zašpiním. Dobre. Tu si každý predstaví sám seba. Ešte vlasy, prosím. Dobre. A dajme sem nejakú časovú os. Dobre? To je minulosť, to je budúcnosť a toto je dnes. Aby sa vám ľahšie predstavovalo, čo si ideme povedať, tak si predstavte to, že či tomu uveríte, či nie, ale takto sa vám ľahšie predstavuje, že každý človek má dané množstvo energie, ktoré použije na celý svoj život. Skráťme to. Predstavte si, že každý deň dostanete isté množstvo energie, ktoré v ten deň spotrebujete. Z toho ide nejaké množstvo na prežitie, na chôdzu, na fyzické prežitie a ďalšie energie sa spotrebovajú inde. Čiže dnes máte takéto množstvo energie. Čo znamená byť v dnešku, byť tu a teraz? Prečo? Prečo o tom stále hovoria, keď čítate tieto knihy, už hlavne, už to nie je ani v pozitívnych knihách, ale už v tých možno spirituálnejších knihách. Stále sa neviem, počuli ste už o tom, že žiť dnes, tu a teraz? Je vám to známe? Tak si ukážeme, že prečo. Čo sa deje? Ľudia väčšinou, je to veľmi ťažké, naozaj je to cesta, kým sa k tomu človek dostane, byť tu a teraz. Pretože väčšinou ľudia, čo robia? Časť svojej energie mrhajú na to, že plačú nad tým, čo sa stalo včera, ráno, predvčerom, pred rokom, keď mali 10 rokov a tak ďalej. Je pravda? Hej, trápi nás buď sebavedomie, teda výčitky svedomia, trápi nás, čo ten, ja neviem, blbý sused zase vyviedol a stále si to pripomíname a myslíme na to. A vtedy, keď na to myslíme a vraciame sa do minulosti, čerpáme svoju dnešnú energiu. Zase sa pohnem pre kameru. Čo veľa ľudí robí, podvedome, vedome, trápi sa nad tým, čo bude zajtra. Vyhodili ma z práce. Prvá vec. Dobre, dostala som 3 mesiace odstupné, dokiaľ už 4. mesiac šeky, z čoho zaplatím? A už sa trápime nad tým, čo bude zajtra. A viete, čo nám zostane, alebo čo zostane takýmto ľuďom? Minimum tej energie, ktoré stačí na prežitie toho jedného dňa. A preto ľudia nevedia tvoriť. Preto môžu si robiť knihy snov a nálepky, nástenky, čo všetko chcú dosiahnuť a nedosiahnu to. Nikdy ste sa nezamysleli nad tým, že koľko kurzov človek pochodí a všade vám odporúčajú, že napíš si ciele, vytvor si knihu, lep tam obrázky, čo chceš dosiahnuť. Keby každý dosiahol to, čo si tam nalepil, tak všetci by sme boli šťastní a zdraví a mali by sme veľké domy. A prečo to tak nie je? Čo by sme my robili? Hej. Ale prečo to tak nie je? No lebo všetci sme iní. Niekto žije dnes, tu a teraz a minimum sa strachuje alebo sa obáva, alebo myslí na minulosť. Ale väčšina ľudí, naozaj väčšina ľudí mrhá svoju energiu. Čo moje deti, nebudem mať peniaze na vysokú školu. To sú podvedomé procesy. A toto je ťažké odbúrať. Dá sa to tak, že sa začnete kontrolovať. Proste od teraz, keď už to viete a majte na pamäti tento obrázok, od teraz budete vedieť za každým si kontrolovať svoje myšlienky, že kam dávam svoju energiu. Do minulosti, do budúcnosti, alebo žijem tu a teraz. To
toto je jedna z najpodstatnejších vecí pochopenia, ako byť naozaj permanentne v šťastí a dosahovať úspechy. Pretože vy, keď si vytvárate, vy ste sústavne dnes. Aj teraz ste dnes, aj o hodinu ste dnes, sústavne ste dnes. A teraz, a tu. A práve preto, keď si tvoríte myšlienkami svoju budúcnosť, že mám veľký dom na vidieku, tak ho budete mať. A podľa toho, ako tie veci, ktoré sme si doteraz povedali, nakoľko ich silno, na zdravie, nakoľko ich silno preciťujete, dovolíte si a pozitívne si prajete, tak rýchlo sa k vám dostanú, pretože tá energia vás tam rýchlejšie dovedie, lebo ste v tom prúde. Neviem, či zrozumiteľne rozprávam. Pre mňa je to, ja to chápem. Tak neviem, keď máte otázky, kľudne ma prerušte. Dobre? Rozumiete zatiaľ tomu, o čom rozprávam? Takže veľmi rýchlo, predtým, než budeme trošku meditovať, by som ešte vám urobila takú jednu úžasnú vec, ale 3 veci, ktoré by som chcela na záver povedať. Ďalšie pomôcky, ako dosiahnete to, aby ste zostali v tomto prúde, v tejto energii. Jedna vec je asi najpodstatnejšia. Odkedy som vydala toto CD, odkedy sa ten text ku mne dostal v podstate, ja to tak hovorím, tak dostal sa ku mne rôznymi cestami, ale nie je to samozrejme opísané od niekiaľ, aby nedošlo k nedorozumeniu. Jediná vec je, ktorú keď dokážete urobiť, zažijete nekonečnú všeobjímajúcu lásku a zažijete naozaj non-stop pocit každú minútu, každú hodinu tu. To je jediná vec. To je odpustenie. A často ľudia, ktorí pochodia veľa kurzov a seminárov, a pracujú na odpustení, odpustia susedovi, odpustia bývalému, odpustia šéfovi, odpustia rôznym tým ľuďom, ktorých potrebujú odpúšťať. Urobia jednu vec, a to je, že neodpúšťajú sami sebe. A tam zvyknú byť blokády. Takže tu by som zase mohla zastaviť a už nepokračovať, pretože odpustenie je to najdôležitejšie. A keď toto dokážete s každým poodpúšťať rodičom, súrodencom, niekedy je práve cesta, asi tu hovoríte dosť často o terapii cesta, práve cesta je tá, ktorá dokáže na bunkovej úrovni vyčistiť tieto blokády a tam vlastne sa odpúšťa stále. Takže je to úžasná terapia aj na seba odpustenie. Samozrejme potom k tomu, aby ste